Takže ahojte, ja tu zdravím všetkých blížencov. Poďme sa pozrieť, čo vás tu čaká v roku 2024. Ináč pozerám, že čaká vás tu možno taký ťažší rok, ale samozrejme sú to všeobecné energie, nemusí sa tu všetkých týkať. Niektoré veci sa dajú v podstate aj ovplyvniť, takže nebojte sa. Ale poďme tu. Máte tu dobrodružci, vína a sen. Na spodu balíčka je odvaha. Vám možno aj chýba nejaká, ja by som povedala, odvaha, hej, že možno by ste chceli za nejakým dobrodružstvom alebo po niečom tu tužite a vy sa tu pre niečo vy tu máte pocit viny. Vy sa tu cítite za niečo, hej, viny, z čoho vás môže aj hlava boleť. Nad niečím tu strašne rozmýšľate. Možno v minulosti ste tu spravili nejakú chybu. Ale teda čaká vás tu možno nejaké nové veci, nejaké dobrodružstvo. Hlavne si nič nevyčítajte, odpustíte sebe aj ostatným. Vy tu možno snívate o nejakom peknom vzťahu, hej, ale je to taký ten sen. Ale sny sa plnia. Takže hovorím, pokiaľ chcete sa nekam vydať, alebo tak je toto dobrodružstvo, choďte mu naproti, naberte odvahu na nejaké zmeny vo vašom živote, pokiaľ ste v niečom není šťastní. No a začneme januárom. Január. Je tu zmátek, mraky a odpútajte sa. Vy tu máte možno momentálne nejaké problémy alebo možno nejaký taký ten zmetok, že neviete, akou cestou sa vydať, čo by ste chceli ísť robiť, akým smerom, hej, že ste strašne možno aj zmetení poviem príklad vo vašom živote, že momentálne fakt vás tu buď nič nenaplňa alebo tak, alebo niečo by ste chceli a nejde vám to a to vás vyvoláva nejaký zmátek. Odpútajte sa od tej situácii, nepremýšľajte nad ňou, hej. Riadte sa tak s tým srdcom, že čo by ste chceli ísť robiť a hlavne nebojte sa tej zmeny. Hej, ale budú tu teda nejaké problémy, ale sú to také krátkodobé. Ďalej je tu žiarlivosť, truhla a je to na vás, takže závislivý po dezíravý, kontrolujúci. Takže toto si dávate tu možno pozor buď na nejakú žiarlivosť alebo tak, ale malo by sa to tu ukončiť a je to na vás, hej. Ale tá žiarlivosť nemusí byť možno len o partnerovi, hej, môže to byť, že na kolegov žiarlite alebo na brata, na sestru, hej, takže na tú žiarlivosť si trošku dajte pozor, ale myslím si, že takéto obdobie tu skončí, ale je to na vás, hej, takže na to si tu dávajte pozor, lebo treba žiarliť, ale tak primerane by som povedala, nie prehnane. Takže v marci je tu panika, mesiac a áno, zdesený, vylekaný, krčovitý. V marci tu budete možno mať nejakú paniku z niečoho, alebo niečo sa vám tu nepodarí, alebo môžete tu mať aj strach, že sa to tu nepodarí, že už tu máte na dosah, ale neviete sa k tomu stále priblížiť, hej, a že to bude u vás vyvolať paniku. Ďalej odpovedie tu na vašu otázku áno, alebo nebojte sa, choďte si za tým. Je tu ešte také skryté alebo utajené, hej. V apríli tu máte kľud, opečovaný, utešený, ukľudnený, lalie a láska. Tuto môže byť taká buď harmonia, môžete tu aj niekoho stretnúť, pokiaľ tu nikto nemá. Alebo možno po tých mesiacoch sa to tu tak ukľudní, hej, že sa vám začne viacej dariť, budete viacej šťastnejší, budete pociťovať nejakú takú tú lásku. Hej, alebo tie veci sa vyjasnia, kto tu má problémy s nejakým partnerom, tak sa to tu proste vyjasní. Ďalej sú tu obavy, znepokojený, ustarastený, úzkostlivý. A je tu pán. Pokiaľ ste ženy, tak bude sa to týkať nejakého buď
človeka, o ktorého budete mať obavy, alebo keď to pozerajú pani, tak môžete to byť teda aj vy, že ale budú tu nejaké obavy, hej. Možno tu budete mať aj, pokiaľ máte dieťa choré, alebo budete tu ustarostení ohľadne niekoho, tu budete mať obavy alebo strach, požiadajte druhé o pomoc. Hej, nemusí to byť zrovna dieťa, ale fakt môže to byť váš partner alebo niekto, koho máte radi. Tak tu môžu byť obavy o tú osobu alebo nejaké strachy. Jún. Zraniteľnosť, bezbranný, nechránený, bezmocný, kvety, buďte asertívni. Takže tuto tiež môžete si prejsť nejakým takým ťažším obdobím, hej. Možno fakt tu budete nejaký nechránení, alebo niečo sa vám tu nepodarí, možno zažijete nejakú takú búrku vo vašom živote. Pokiaľ tu máte partnera, môže tu byť aj nejaká kríza, hej, s tým partnerom. Takže tuto si dávajte pozor, alebo tie veci nepôjdu jak by ste chceli, hej, že toto bude také smutnejšie obdobie. Potom v júli je tu mír, klid, ticho, harmonie. Takže toto pôjdete, buď sa tu s niekým aj udobríte, že je tu nejaký mier, alebo proste vy pôjdete tak sami do seba, do takej hĺbky. Hej, že možno tu budete mať fakt taký ten mesiac ťažký a tu sa to ukludní, proste niektoré veci tu proste sa ukončia, niečo, čo nebolo na nejakých pevných základoch. Takisto môžete ísť aj fakt na dovolenku, môžete ísť aj sami so sebou, proste ísť niekde do nejakého ticha, do nejakého kľudu, alebo teda hovorím, môže to byť aj dovolenka, máte to tu, áno, proste začnete stávať niečo od začiatku, od takých tých pevnejších základoch. No a zase je tu august. August je tu bezmoc, ochromený, neúspešný, spoutaný, myši. Máte tu veľké šťastné zmeny. Vy tu budete v tejto situácii možno bezmocní, máte zviazané ruky, nebudete vedieť sa pohnúť z nejakej situácie. Je tu strata, proste nejaká strata. Môže to byť samozrejme aj financie, tu si dávajte pozor aj na nejaké financie, alebo tak, že možno aj keď pôjdete na nejakú dovolenku, že bude to nejaký taký ten prelom, tak si dávajte pozor na tie financie. Ale potom vás tu čakajú nejaké veľké šťastné zmeny. Hej, možno tu sa budete tak vnútorne, alebo že fakt miniete veľa peniazí. Pardon, pes mi tu chrápe, neviem, či to bolo počuť. Alebo tak vzdychá, alebo čo robí. A sú tu proste potom také veľké šťastné zmeny, hej? Ale niečo vás tu bude trápiť v nejakej situácii, budete mať v nej proste zviazané ruky, nebudete sa vedieť pohnúť. Ale vyrieši sa to. Ďalej je tu citlivosť, plachý, introvertný, rezervovaný. Tuto sa môžete buď hanbiť, byť nejaký taký zahambený kvôli nejakej situácie. Môže sa to týkať nejakého vzťahu, alebo že pokiaľ tu nemáte nikoho, tak môžete niekoho stretnúť, ale budete taký plachejší alebo hamblivejší. Je tu nepravdepodobne, takže aj sa nebojte, by som povedala. Možno si tu nebudete veriť, hej. Takže bude tu nejaký taká tá hamblivosť alebo taký ten strach. Môže to byť také vnútorné, že človek, hej, keď je do niečo nového, tak je taký nervózny z toho. Takže nebojte sa. Október. Je tu zase podraždený, naštvaný, popouzený, vytočený. A metla. Tuto môže dojsť z nejakej hádke. Hej, niekto vás tu môže vytočiť, môže tu dojsť z nejakej hádke, k nejakému konfliktu, takže tuto v októbri buďte opatrní, aby ste sa s niekým nerozhádali.
Treba si spraviť aj nejaký poriadok v živote, by som povedala. Hej, tá metla o tom značí, ale tak nechcem povedať, že človek tam má bordel, ale veľakrát si človek necháva aj proste ľudí v tom živote, ktorí mu neslúžia a bojí sa aj ukončiť kamarátstvo a pritom nie je toto práve kamarátstvo, alebo práve úprimné, hej, a máme tam fakt veľakrát ľudí falošných. Takže treba si poupratovať, ale hovorím, tu dojde k nejakému konfliktu, takže dávajte si pozor, aby ste sa s niekým úplne nepohádali a zožente si viac informácií, hej. Možno sa to aj o niekom niečo dozviete, čo vás naštve a vy tu budete chcieť upratať, konfrontovať, ale zožente si ešte viacej informácií ohľadne toho. Potom je tu nedostatočnosť, zase kvety a ochotný líder. Bezcenný, neschopný, slabý. Toto by som povedala, že buď sa budete vycítiť, tak bude nedostatočný, alebo možno vás tu môže aj niekto podceňovať, že nie ste moc dobrí. Z druhej strany niekto vám tu aj pomôže, hej, máte pri sebe aj ochotných ľudí a možno fakt tu budete už preťažení, nebudete niečo tu vládať, ale nájde sa tu niekto, kto vám pomôže. Tuto budete, hovorím, vyselení v tom novembri. Potom tu máte december rozhorčený, rozlobený, urazený, zahorklý a líška a rozmyslíte si to. Tuto vás tiež buď niekto naštve, alebo budete tu urazení, hej, dajte si pozor, môžete tu mať nejakého falošného človeka, nejakého rafinovaného, ktorý fakt bude len z vás možno aj cúcať tú energiu, celkovo, že fakt sa to tu možno dozviete, alebo si tu budete chcieť, hovorím, buď udržať nejakého človeka, ale rozmyslíte si to. Hovorím, tu si dávajte pozor v tom decembri na nejaký podvod. Takisto, keď pôjdete aj niečo podpisovať, hej, samozrejme nemusí sa to týkať niečo vzťahu alebo tak, ale niečo vás tu naštve. Je tu niekto buď falošný voči vám, alebo neúprimný v tom decembri, takže dávajte si tu pozor, aby vás tam tiež niekto buď neokradol o peniaze. Keď budete niečo podpisovať, dávajte si na to pozor, lebo budete tu naštvaní, alebo sa tu môžete o niekom niečo dozvedieť, že bol k vám falošný, neúprimný a tak ďalej. Takže poďme sa pozrieť teraz na lásku a potom sa pozrieme ešte na prácu. Samozrejme, berte to s rezervou, sú to všeobecné výklady a proste nemusí to tak byť. Treba si fakt spraviť nejaký poriadok v tom živote. Nebyť s ľuďmi, ktorí nám neprinášajú radosť, šťastie, takisto nebyť v práci, ktorá nám neprináša takú tú radosť, hej. Ide o to, aby vy ste boli šťastní. Takže poďme na tú lásku. No, čo vás čaká v láske a vzťahoch. Ináč toto je teda dosť taký karmický rok, vám sa tu aj dostane nejaká spravodlivosť. Ale vy tu budete musieť prejsť ešte nejakou transformáciou, niečo tu uzavrieť, niečo tu nechať zomrieť. Možno budete tu skôr pracovať sami na sebe. Ja si myslím, že ide vám sem niekto nový, hej, nejaký buď nový človek. Je tu nejaká komunikácia s niekým, hej, bude to tu možno osudové, ale je, keby vás ten človek tu mal niečo naučiť, tak to mi tu prípada, jak by to bolo o nejakom učení. Vy sa tu, hovorím, musíte niečo naučiť, nechať nejaké veci zomrieť, budete v takej energie, buď chaosu, alebo proste nebudete vedieť čo a jak. Pozor na nejaké ilúzie, aby ste tu fakt niekoho nestretli a aby ste si vy si možno spravíte o niekom buď nejaké ilúzie, hej, alebo vy si to tak idealizujete, alebo spravíte si ilúzie, hej, tu bude môj muž, alebo budeme mať toto a že toto bude o tom, že
riešite veci. Vy, keby ste možno sa držali takého toho svojho, toho, čo poznáte, v niektorých veciach ste možno neochotní nejaké zmeny. A toto je to, že vy by ste sa tu mali naučiť nejaké nechcem povedať, že iné zmýšľanie, ale nedržať sa nejakých takých tých starých štruktúr. Niečo, čo ste robili doteraz, hej? Proste vy sa tu musíte prenadstaviť a fakt, lebo možno niekde robíte chybu a možno stretávate buď takých istých partnerov a fakt, ale je to podľa mňa o nejakých takých tých ilúziách, že vy si spravíte už hneď nejaké ilúzie a potom vy žijete v tých ilúziách, ale ten človek to možno vidí úplne inak. Vy ste tu možno uväznená alebo uväznení sami v sebe, neviete sa pohnúť, neviete spraviť nejakú zmenu. Ale teda poďme, myslím si, že vám sem ide nejaký človek. Ale už to bude na vás, že či to bude teda pokračovať, alebo nebude, sú to aj nové začiatky. Ale hovorím, vy tu musíte niečo zmeniť vo vašom živote, nejaké nadstavenie, ktoré máte. Hej? Lebo mám tu 2-krát mesiac, proste to sú buď skryté veci, alebo je to ohľadne ilúzie, je to taký ten chaos, že človek má, hej, môže to byť aj sklamanie, takže tak ohľadne nejakého vzťahu, ale zase nevidím to tu úplne, že by to tu išlo do nejakej svadby, alebo čo, že by ste mali svadbu alebo partnera na celý život, hej. Podľa mňa skôr tu stretnete niekoho, ale pozor, aby ten človek, jak dojde do vášho života, tak aby neodišiel. Ale deje sa to preto, lebo vy sa musíte zmeniť. Vy musíte niečo pochopiť v tom vašom živote. Takže to bolo pre vás. Ja vám ďakujem a poďme sa pozrieť na prácu. No, čo vás čaká v práci a práca a financie, alebo teda práca. Vy, keby ste tu boli, hovorím, zase zviazaní, spútaní, neviete sa pohnúť. Je tu strašné zvažovanie z vašej strany, hej, že vy tu váhate, rozhodujete sa. 2-krát tu mám ináč mága, proste vy dokážete fakt predať zrnko piesku na pušti. Viete aj dobre manifestovať, budete vedieť si dobre vymanifestovať, či je to nejaká práca alebo tak. Ide vám sem nejaká nová príležitosť, hej? Niečo nové, ale bavíme sa len o príležitosti. Je to už na vás, či spravíte nejaké zmeny v tom vašom živote, ale podľa mňa v tomto budete si tu ujasňovať v tomto roku možno čo chcete, hej? Akou cestou ísť, alebo objavovať nejaké veci, v čom ste dobrí, čo by vás bavilo, ujasňovať si takéto veci, podľa mňa tu budete. Máte tu nejaké splnené prianie, hej, pre niekoho samozrejme môže tu byť nejaká nová práca, hej, môže dokonca sa to týkať nejakého cestovania, alebo v zahraničí môže byť tá práca, ale teda je tu, by som povedala, že budete objavovať samých seba, v čom ste dobrí, hej, možno nejaké talenty, alebo ujasňovanie hlavne, čo by ste chceli, akým smerom by ste sa vydať a na tomto tu budete pracovať, hej, v tomto roku. Takže sú tu nejaké zmeny, nejaké pokroky aj v tej pracovnej, ale pôjdete do takého šťastia, hej, že sa vám tu niečo podarí, ale hlavne, aby si fakt človek uvedomil, čo by chcel robiť alebo akým smerom sa vydať. Takže to bolo pre vás, milí blíženci. Ja vám ďakujem a majte sa krásne. Ahojte.